Ahojte, dnes sa vám hlásim z Budapešti, z luxusného 5-hviezdičkového hotela Corinthia. My ak cestujeme do Budapešti, tak tento hotel si vyberáme najradšej, pretože naozaj všetky služby, ktoré ponúka, sú na top, úplne najvyššej úrovni. Čo sa týka cien, tak ubytovanie tu začína od 180 eur za noc, ak si vyberiete základnú superior izbu. Ak však chcete aj ubytovanie vrátane vstupu do executive salónika, tak odporúčam executive izbu, kde ubytovanie pre dve dospelé osoby začína od 300 eur za noc. Všetky suity majú takisto zahrnutý vstup do tohto executive salónika, rezidencie žiaľ vstup do executive salónika nemajú. Ak by ste chceli využívať všetky výhody, ktoré hotel svojim hosťom ponúka nad rámec tých základných, tak vám odporúčam, aby ste sa zaregistrovali aj do hotelovej siete GHA Discovery a budete môcť čerpať všetky výhody, ktoré táto sieť svojim zákazníkom ponúka. Ako môžete vidieť, teraz sa už spoločne pozeráme do toho najluxusnejšieho apartmánu, ktorý sa v hoteli nachádza, a je to teda prezidentská suita alebo prezidentský apartmán. Tento apartmán sa skladá na rozlohe až 240 m štvorcových. Svojim hosťom ponúka dve oddelené spálne, v ktorých sa nachádzajú veľké postele. V každej spálni sa priamo v spálni nachádza aj pracovná časť, nechýba gauč. Každá jedna spálňa má obrovské veľké stropy, také historické, naozaj je to tam krásne. V každej jednej spálni sa nachádza množstvo obrazov, rovnako tak aj po celom apartmáne, nechýba veľké množstvo lámp, doplnkov. Apartmán je naozaj zariadený veľmi luxusne. Súčasťou každej jednej spálňovej časti je aj súkromná kúpeľka. V každej jednej súkromnej kúpeľke sa nachádza toaleta, bidet, dve umývadlá, nechýba veľký sprchový kút. V každom jednom sprchovom kúte sa nachádzajú niekoľké trysky, čiže viete si tu rôzne masáže nastaviť. Takisto sa v každej jednej kúpeľke nachádza aj veľká vaňa, alebo teda konkrétne je to výrivka. Súčasťou každej jednej tejto spálňovej časti je aj veľký priestranný šatník. V šatníku sa nachádza trezor, nachádza sa tu takisto žehliaca doska, žehlička, nachádza sa tu fén a takisto množstvo doplnkov na úpravu vlasov. Množstvo kozmetických doplnkov je takisto samozrejmosťou, všetko majú svojej vlastnej značky, vyrábané teda pre Corinthiu hotelovú sieť. Čiže naozaj každá jedna táto spálňová časť je veľká, priestranná a sú teda, ako som povedala, dve. Jedna na jednom konci apartmánu, druhá na druhom konci. Okrem toho sa tu ešte nachádzajú dve samostatné toalety. Ďalej je to veľká priestranná pracovňa, takisto nechýba obrovská obývačka, veľký televízor, krb. Takisto sa v tomto prezidentskom apartmáne nachádza kuchyňa, ktorá je plne vybavená, čiže vám tu napríklad váš súkromný kuchár dokáže uvariť akékoľvek jedlo a takisto veľká priestranná jedáleň. V každej jednej časti apartmánu sa nachádza aj minibar. Minibar je samozrejme za poplatok. Keď už som na úvod spomínala executive lounge, tak teraz sa už spoločne sme preniesli do tejto executive lounge časti. Táto časť je určená len teda pre hostí, ktorí si zaplatia izby typu executive alebo pre suity. Počas celého dňa tu máte občerstvenie, rôzne šunky, sýry, salámy, koláčiky, slané, sladké pochutiny. No a vo večerných hodinách tu máte takýto nápojový bufet, máte tu víno, pivo, to je tu počas celého dňa, ale tento tvrdý alkohol je len počas večera. Takisto sa večer podáva aj teplé jedlo. Takže okrem toho, že tu celý deň máte rôzne dobroty na zahryznutí, tak večer tu máte aj teplé jedlo. Takže naozaj tento executive lounge sa za mňa určite oplatí priplatiť, alebo teda priplatiť si za izbu typu executive, prípadne niektorú zo suite. Čo sa raňajok týka, tak tie takisto v hoteli odporúčam, sú vynikajúce. Nechýba množstvo maďarských špecialít, určite vyskúšajte výborné šunky, sýry, nechýbajú maďarské klobásy, rôzne nátierky, cereálie, takisto je to kútik pre ľudí, ktorí majú rôzne intolerancie. Oceňujem vynikajúce čerstvo lisované ovocné ako aj zeleninové šťavy, nechýbalo ani smuty, no a samozrejme v 5-hviezdičkovom hoteli nechýbali ani bublinky. Takisto vám tu veľké množstvo jedál v teplom bufete pripravujú a je tu aj show cooking, čiže kuchár priamo pred hosťom pripravuje rôzne dobroty, takže naozaj tie raňajky sú exkluzívne, vynikajúce a odporúčam vybrať si sedenie v
atrium, kde máte naozaj skvelý výhľad. Čo sa týka hotelového spa, tak toto Royal Spa je naozaj nádherné, rozprestiera sa na ploche 1000 m2, nachádza sa tu veľký plavecký bazén, niekoľko druhov saun, okrem saun sa tu nachádza aj tepidárium, takisto knajpov, kúpel, no a nechýba ani niekoľko miestností relaxačných, takže viete si tu naozaj skvelo oddychnúť. No a tento plavecký bazén a všetky tie výhľady, ktoré tu máte zabezpečené, sú úplne že dokonalé. Takisto odporúčam vybrať si aj niektorú zo spa procedúr, prípadne masáže a užiť si dokonalý relax, ktorý toto Royal Spa hotelové ponúka. Jedinou nevýhodou za mňa, keďže cestujeme s detičkami, je to, že pre detičky je vstup do hotelového spa len do 15. hodiny, takže toto je pre mňa trošku také mínus, ale všetci ostatní hostia, ktorí sem cestujú najmä za biznisom, práve toto oceňujú, že si tu vedia oddychnúť aj bez detského džavotu, takže samozrejme každý podľa toho, na aký typ pobytu sem príde. Čo sa týka výhľadov, tak ak si vyberiete exekutív izbu, tu hneď upozorňujem, nie že odporúčam, ale upozorňujem na to, že pri exekutív izbe máte výhľad z okna do hotelového atria, čiže si tam neviete zabezpečiť čerstvý vzduch, čiže máte celý deň len klimatizáciu v izbe. To mne napríklad vadilo. Naopak zo všetkých sújt, ako aj z tohto prezidentského apartmanu, je takýto úžasný výhľad na celú Budapešť, takže to bolo za mňa úplne, že doslova do písmena skvelé a na nezaplatenie, takže ja skôr odporúčam alebo uprednostňujem práve to, ak môžem si otvoriť okno, pozrieť sa von, pozrieť sa na okolie. No my sme mali ten výhľad úplne dokonalý. Videli sme Budapešťanský hrad, všetko naozaj úplne že skvelé. Za čo by som chcela veľmi pekne poďakovať, je toto nádherné a skvelé uvítanie, ktoré nám hotel opäť pripravil. Veľmi pekne za to ďakujeme a vážime si to, bolo to naozaj veľmi milé. Takisto ďakujeme aj za veľmi milé privítanie alebo prekvapenie, ktoré nás čakalo na izbe aj na veľkonočný pondelok, takže naozaj hotel sa veľmi snažil a my za to veľmi pekne ďakujeme. Ako vravím, byť členom Discovery sa oplatí, pretože to prináša veľké množstvo výhod. No a ako môžete vidieť, Budapešť je naozaj nádherná, krásna a my sa sem preto radi vraciame. Like poteší, odber najviac.